Ahojte, moje meno je David, som študentom Fakulty bezpečnostného inžinierstva Žilinskej univerzity v Žiline a v tomto krátkom inštruktážnom videu sa vám budem snažiť priblížiť dôležité stránky pre štúdium na našej fakulte. Prvou takouto stránkou je e-vzdelávanie, kde vlastne nájdete všetky dôležité informácie, čo sa týkajú vášho štúdia. Vpravo hore môžete vidieť kolónku prihlásiť. Po jej kliknutí sa vám zobrazí prihlasovacie meno a heslo, ktoré tam zadáte. Po prihlásení môžete vľavo vidieť vaše zapísané predmety na zimný semester a letný semester. Keď si nabehnete na svoje meno, tak môžete vidieť svoju študijnú skupinu, svoje osobné číslo, taktiež tu máte informácie o ubytovaní a nakoniec študentský poštový server, do ktorého sa prihlásite rovnakými prihlasovacími údajmi ako do e-vzdelávania. Čo sa týka zapísaných predmetov, tie máte tuto vľavo, ale taktiež si môžete pozrieť svoje študijné výsledky po skúškach alebo pri sčítavaní bodov. No a nakoniec, keď nabehnete na všeobecné informácie, tak tu môžete vidieť učebné plány, svoj rozvrh, ktorý keď rozkliknete. Po rozkliknutí rozvrhu sa vám tu zobrazí, kde vidíte meno vyučujúceho, či je to cvičenie alebo prednáška a taktiež aj predmet a skupiny. Ďalšou dôležitou súčasťou je Moodle. Dostanete sa tam nabehnutím na túto akademickú čiapku. Ak si rozkliknem môj predmet verejná správa, presmeruje ma to do takejto časti, kde môžem vidieť dokumenty, ktoré mi tu vyučujúci priložil a taktiež nejaké poznámky k tomu. Ďalšou dôležitou stránkou je e-money Uniza, čo je vlastne stránka, cez ktorú si nabíjame našu elektronickú peňaženku. Tuto si zadáte svoje osobné číslo, ktoré vám je pridelené a túto sumu, ktorú chcete vložiť. Prihlasovanie do e-money funguje tak, že si napíšete do vyhľadávania emoney.uniza.sk/login.php. Vyskočí tu na vás takáto tabuľka, kde si zadáte svoje meno a heslo, prihlasujete sa rovnako ako do e-vzdelávania, používate rovnaké prihlasovacie údaje. Keď sa prihlásite do portálu, máte tu ponuku služieb. Môžete si tu napríklad predložiť platnosť identifikačného preukazu alebo teda ISIQ. Taktiež platby za služby Ústavu telesnej výchovy. Ak si v e-vzdelávaní navolíte šport, tak cez toto priamo platíte. Na telesnú výchovu sa prihlásite v hlavnej ponuke na e-vzdelávaní. Tuto dole môžete vidieť športy a sústredenia. Keď si rozkliknete, môžete vidieť, je tu široký výber športov. Stačí kliknúť na prihlásiť, kde je voľné, zazelená vám to a máte navolený šport. Ďalšou stránkou je webkredit, kde si vlastne objednávate stravu. Treba si dať pozor, vľavo máte dátum a dole v okienku môžete vidieť výdajňu. Je dôležité si uvedomiť, kde sa v tom momente budete nachádzať, aby ste si navolili správnu výdajňu. Poslednou stránkou je eklub.sk, kde nájdete všetky informácie o ubytovaní, všetky novinky a ak si nabehnete nižšie, máte tu menu, kde si môžete rozkliknúť ubytovanie, Žilinská univerzita a tak ďalej. Ak si rozkliknem ubytovanie, tu mám všetky dôležité informácie, čo sa týkajú internátov Veľký diel, internáty Hliny a stravovanie. Tak toto boli všetky také dôležité a základné stránky, ktoré treba poznať. Dúfam, že vám toto video aspoň trošku pomohlo a prajem úspešné štúdium.